Koncom novembra sa v multifunkčnom centre pre deti a mládež v Moldave nad Bodvou konalo podujatie, ktorého cieľom bolo šírenie osvety o rómskej histórii. Galéria rómskych osobností opäť ukázala, aký dôležitý je otvorený priestor pre spoznávanie, diskusiu a citlivé otázky, ktoré mladí ľudia často nemajú kde položiť. Galéria rómskych osobností je ďalším výtvorom občianskeho združenia BAFSA, ktoré pri tejto príležitosti svojou prítomnosťou a vedomosťami podporil Dalibor Daňko zo Slovenskej akadémie vied. Myslím si, že občianske združenie BAFSA na čele s Rudom Rusnákom odvádza výbornú prácu pri propagovaní rómskych dejín a kultúry. No a ja som teda rád, že som mohol zužitkovať moje poznatky a môj archívny výskum, keďže sa venujem dejinám Rómov a týmto spôsobom prispieť, že som sa vlastne podielal na vytvorení galérie rómskych osobností. Zostavovanie takéhoto materiálu, takejto galérie si vyžaduje mnoho času stráveného v archívoch či hľadaním niekde inde. Ja som mal zhromaždených dosť veľké množstvo tých archívnych materiálov a presne aj môjim zámerom bolo, aby tie osobnosti pochádzali z rozmanitých oblastí, aby to nebolo iba o tom, čo často vídame aj v médiách, že Rómovia sú hudobníci alebo kováči, ale máme tu teda naozaj ten pestrý záber, no a tiež mi teda išlo o to, aby to bolo aj rovnomerne zastúpené, aby nielen rómski žiaci, ale aj rómske žiačky mohli mať nejaké tie vzory, tak preto tu máme zastúpené aj 5 vlastne rómskych osobností, mužov a 5 žien. Spojenie občianskeho združenia BAFSA s Daliborom Daňkom prinieslo študentom zaujímavé pohľady na históriu Rómov. V tomto formáte už pracujeme už dlhšie, vlastne vedieme, nenazval by som to presne prednáškami, ale skôr také diskusie so študentmi, s rómskymi a nerómskymi, zo škôl tuto z Moldavy nad Bodvou. No a myslím si, že máme vytvorený taký veľmi zaujímavý formát, kde na jednu stranu Rudolf Rusnák ako lektor sprostredkováva nejaké skúsenosti z každodenného života Róma na Slovensku a ja zase prispievam tou historickou časťou alebo sprostredkovám tie poznatky z dejín. Študenti gymnázia Štefana Mojzesa a Strednej odbornej školy agrotechnickej využili túto možnosť naplno. Prejavili úprimný záujem, zvedavosť a snahu pochopiť rómsku históriu v širších súvislostiach. V tohto roku sme to poňali v sérii nejakých prednášok. Zúčastnila sa nám Spojená škola v Moldave, Gymnázium Štefana Mojzesa a Stredná odborná škola, kde ťaháme nejakým spôsobom tú rómsku históriu už asi tretím ročníkom spolu s Daliborom, doktorátom historického ústavu. Je to perfektne urobené tak, že ako zapájame rómske deti, tak zapájame aj nerómske deti. História Rómov nie je veľmi dostupná, preto sú aj takéto podujatia dôležité z hľadiska vzdelávania. História Rómov sa nedostala do knižnej formy. To znamená, že nenájdete ju v dejepise, bežne sa neučí, ale my Rómovia sme tu súčasťou života. Takže je potrebné, aby sa dostala ku širokej škále nejakých ľudí a hlavne žiakov. Toto podujatie mohlo vzniknúť aj vďaka finančnej podpore. Je dôležité povedať, že dostali sme podporu od Fondu kultúry národnostnej menšiny. Vďaka tomu sme si vedeli pripraviť aj vzdelávací materiál, lebo my pracujeme s deťmi, ktorí niektorí vedia pochopiť tie logické myšľania, ale niektorí to potrebujú hravou formou. A snažili sme sa to vytvoriť na obidve časti. Takže kým jedna skupina bola tu, tá druhá bola v školách a pripravili sme aj také jednoduché hry, ktoré sme skúšali na deťoch, aj na tých, ktorí potrebujú viac vysvetliť. Témy sa týkali predovšetkým histórie a veľmi plodná bola aj diskusia so študentmi. Ako všeobecne sú to témy, ktoré patria k histórii Rómov. Ale my dva sme preto takto postavení, že jeden je historik, druhý je Róma s tou rómskou históriou a s rómskym životom je naplnený, že si navzájom kladieme otázky a ťaháme deti do diskusie. Takže nevieme povedať, že čo všetko odznelo, lebo záleží od toho, ako zanietime deti a koľko otázok dostaneme. A vďaka Bohu dostávame mnoho otázok a hlavne sa teším, keď nerómske deti začínajú komunikovať, začínajú vymýšľať, začínajú o tom, ako im vieme pomôcť tým Rómom, aby sa lepšie zapájali, keďže historicky to je takto. Mnoho dobrých otázok, hlavne po tých workshopoch sú. To znamená, ten workshop je
je prvá časť, ale dôležitá časť je tá diskusia. Zaujímalo nás, aké vedomosti mali študenti o Rómoch pred týmto workshopom a čo vedia o rómskych osobnostiach. Identita Rómov je tým, že žiješ ako rómstvo, je jedna z kľúčových vecí, lenže nevieme, základné veci nepoznáme, takže nepoznáme také, že vlajka, hymna, hlavne hymna, kde sa netancuje, ale sa spriamene stojí, tie základné veci, kedy vznikla vlajka, prečo je vlajka taká, aká je, akí sú rómski nejakí lídri, lebo všeobecne panuje o Rómoch vec, že sú len hudobníci, čo vôbec nie je pravda. My máme doktora, máme právnikov, máme spisovateľov, máme jazykovedcov. Je mnoho profesí, kde sa Rómovia ukazujú. Dokonca tu máme aj obraz jedného historického pána, ktorý bol zapojený vo vojne. Takže Rómovia vždy pomáhali tomu svetu a aj tomu Slovensku, len sú zabudnutí. A práve týmto chceme ukázať, aby sa k ním dostala nejaká informácia. Mnohí študenti sú na začiatku takýchto debát zakríknutí, ale postupne sa pýtajú čoraz odvážnejšie, vďaka čomu je debata posúvaná na zaujímavú úroveň. Mnoho študentov sa veľmi na začiatku bojí, ale potom, keď nastavíme nejakú komunikáciu, tak je mnoho otázok. Hej, a hlavne na konci je mnoho otázok, už také, že už sú vypnuté všetky svetlá a tie deti idú a pýtajú sa, že ako a potom prečo a potom ako to funguje a aké to bolo, čo všetko dokázali, ako to je teraz, prečo reagujeme na seba tak, ako na seba reagujeme. Takže to je veľmi dobrým kľúčom k tomu, že začíname históriou, ktorá je dôležitá, ale to spolunažívanie tam nejako funguje. My sme boli veľmi potešení tým, ako sa žiaci zapájali. Máme to presne preto aj nastavené tak, že sa my dvaja doplňame. Jednak si kladieme otázky medzi sebou, ale taktiež aj študentom, ktorí tak môžu potom nadviazať na tú našu prednášku a nemáme to nejak ucelene pripravené tú štruktúru, ale skôr reagujeme na tie podnety tých žiakov. Rómovia čelia často urážkam a hanlivým označeniam. V rómčine sa slovo cigán nenachádza. A priamo tí Rómovia sú, preto Rómovia, Róm je v preklade človek. A to teraz vieme, že ľudia, ktorí to chcú použiť negatívne, použijú to negatívne. Ale my vieme, že v našom jazyku to slovičko neexistuje. A to slovičko vďaka histórii nejak používania má pejoratívny názov. To znamená, že my chceme, aby nás volali takými, akí sme, akých my chceme, aby nás volali. Občianske združenie Bavsa sa chce otvoriť širšiemu publiku, čoho príkladom bolo aj toto podujatie. Je fajn, že máme základné školy, stredné školy a gymnázia, ktoré chcú prísť, ktoré s nami radi komunikujú, ale možno do budúcna by sme radi otvorili dvere aj iným školám. Aj teraz prebehla sériovka, to znamená, že boli sme v niekoľkých triedách, boli sme v niekoľkými deťmi. Aj dnes prídu len tak pozrieť niektoré deti, striedajú sa nám rómske, nerómske deti. Dokonca aj spájame aj také, že to je veľmi fajn, je veľmi dynamicky, veľmi dobre robené a preto sme to nastavili tak, že vedieme to spolu s Daliborom, čo tá dvojka sa mi veľmi páči. Je to veľmi dobré z obidvoch hľadisk a vieme vytiahnuť témy ešte stále dvaja. Vždy si sadneme a keď ide niekto zvlášť niekde, tak tú tému vytiahneme, dáme mu nejaké šaty a ide. Takže to je fajn. Tento projekt nebol konečnou bodkou za týmito aktivitami. Práve naopak. Rozhodne máme ešte nejaké plány do budúcna. Táto galéria teda nie je posledný projekt. Máme teda v hlavách aj nejaké hry, ktoré by sme mohli pripraviť. Takisto možno potom ďalšiu spoluprácu na nejakej publikácii, ale teda prioritou je to, že by sme ďalej chceli pokračovať v tých aktivitách so žiakmi zo škôl z Moldavy nad Bodvou.